Prečo nemá Veronika prilbu? To radšej nekomentujem. Môžeš do videa. Veronika sa rozhodla ísť bez prilby. Dobre. Strom drží? Nie. To je konec koncov moja chyba, že som si to nevšimol. Stromy neplatia. Šikulka, Ja som išiel to pravo stranu. môžeš mi vysvetliť, ako sa ti podarilo ísť bez prilby, že som si nevšimol? Ľudek, teraz drž poriadne. Adrenalín stúpa. Keď budeš fotogra pomôcť, aby som ťa viac dobral, tak ty. Ťažká pasáž. Dobre.